To znamená, že víťazka bude fialová alebo červená. No. Takže na prvom mieste tento týždeň donakupovala a na moderátorku televízneho spravodajstva sa zahrala. Ja to poviem? Ale ja to poviem teda. Povedz. Tak na prvom mieste sa tento týždeň umiestnila a ďalších 500 eur získava. Ako taký prvý pomyselný plat v tej telke, nie? Diana. Super! Čo úplne logicky znamená, že Božanka je na druhom mieste. Gratulujem, Bianka. Gratulujem, moja. No, ja sa cítim veľmi dobre. Ja som to úprimne nečakala, lebo ja keď som zbadala Elišku, tak som jej nemala vlastne čo vytknúť. Ona bola pre mňa taká favoritka. Ale úplne som ma to potešilo, úplne som rada a úplne som ostala bez slova, triasli sa mi pery, jak som hovorila, takže to bolo úprimné a veľmi sa teším. Bolo to naozaj veľmi tesné a sú tam naozaj že jednobodové rozdiely, takže môžete byť spokojné, lebo fakt to každú z vás jednu minulo o 1-2 bodíky. Veľmi rada som, že som skončila na druhom mieste, pretože ešte aj Eliška zostala za mnou, takže super. Ďakujeme krásne. Spokojne. Ďakujem pekne. Gratulujeme. Ďakujem. Aký je to pocit? Ja som to vôbec nečakala, akože... Ako nečakala? Prihlásiš sa do súťaže, máš šancu 1-4 trošku a za to, no. Áno, áno, ale ja keď som proste videla aj Božanku v pondelok, samozrejme aj Moniku a dnes Elišku, tak ja keď som ju videla, tak ja som povedala, že ja by som na nej ani nič nemenila, že ona je pre mňa 100%. Ja som vôbec nečakala, že to takto dopadne a ja som vám veľmi vďačná, dievčatá, veľmi som rada, že som vás mohla spoznať. Odporúčam to všetkým, je to naozaj super, ja nemám čo k tomu povedať. Prihláste sa, keď môžete a ak sa stretnete aj dobrý kolektív, tak ako my, tak sa aj nasmiete veľa, takže určite áno.